Sledujete OK podcast, sledujete, ale aj počúvate podcast venovaný ľuďom, ktorí sú pre mňa inšpiráciou, ktorých som v živote stretol a ktorí mi urobili môj svet hodnotnejším. No a presne takýmto bude aj náš dnešný host. Je ním zbormajster a dirigent Adrián Kokoš. Ďakujem. Adrián, vítaj u nás doma. Ďakujem pekne. Našej obývačke. Za pozvanie a do tohto príjemného príbytku. Veľmi sa teším, že ďalší východniar prijal pozvanie a prišiel sem k nám. Rodákom si z Jenkoviec od Sobraniec. Dobre som to povedal? Presne tak, Jenkovce. Ďaleko tá dedina, konkrétne 7 km od ukrajinských hraníc, od Užhorodu, čiže naozaj je to nejakých 520 km. To mám bližšie, keby idem na dovolenku do Chorvátska ako domov. Paradoxne. Ale aby teda diváci a poslucháči vedeli, prečo si mojím hosťom, ja ťa vnímam a poznám samozrejme už dlhé roky a vždy si bol pre mňa človekom, ku ktorému som tak vzliadal s takým obdivom, pretože stáť pred orchestrom, dirigovať, nie je úplne jednoduchá vec. Veľmi si vážim naozaj ľudí, ako si ty, ktorí dokážu pochopiť zložitú partitúru, dokážu sa venovať hudbe, uchopiť ju v tých najtajnejších všelijakých zákutiach. Aká bola tvoja cesta k hudbe? Ty si chlapcom z malej dedinky z východného Slovenska, presadil si sa vo veľkom svete, takže aká bola tá hudobná cesta Adriána Kokoša? Áno, ja som to už veľakrát spomínal a keď sa nad tým tak, čím som starší a keď sa nad tým zamyslím, tak asi to tam hore niekto fakt riadi, lebo ja keď som bol malý chlapec, tak od malička moja mama videla, že inklinujem k hudbe, lebo som spieval, stále som chcel na niečom hrať. A na Vianoce ku nám chodila otcová sestra a tá stále spievala, lebo ja som kalvínske pesničky z nášho spevníka, ja som si stále sadol za taký malý klavírik a som ju sprevádzal podľa sluchu. No a mama, že dobre, tak skúsime na základnú umeleckú školu, ale ja som nechcel. Keď som mal 6 rokov, tak som povedal, že mne sa nechce učiť hudbe. Dobre, rodičia ma nechali a možno, že to bol ten správny krok od rodičov, lebo keby ma nútili, možno, že by to vo mne skôr naštartovali, ale možno nie. Možno, že by sa mi to v úvodzovkách sprotivilo. No ale keď som mal 10 rokov, tak vtedy bol ten zlom v mojom, môžem povedať aj v živote. U nás kostol bola posviacka kostola a ja som bol hore na chore a starý pán Kolibáš, už tedy mal nejakých 90 rokov, to bolo strašne dávno, tak hral na organe. A mňa to vtedy strašne fascinovalo a som prišiel domov a vtedy som povedal mame, že sa chcem učiť hudbe. A odvtedy, keď tá posviacka skončila, tak som išiel za našou pani farárkou Aničkou Hysemovou a som opýtal od nej ten obrovský kľúč, taký starý kľúč z kostola. Vtedy bol pre mňa naozaj veľký. Teraz už keď som minule niečo točil u nášho kostola, keď som chytil ten kľúč, už sa mi nezdal taký obrovský. Ale vtedy, to bol tvoj husľový kľúč, ale áno, doslovne. Ale vtedy, keďže som tam taký malý chlapec bol, tak toto bolo naozaj veľké. A ja som po večeroch chodil cvičiť na orgáne a v podstate v 10 rokoch som sa stal takým najmladším kantorom. Ešte som nedočiahol ani na pedále dole a už som hral najprv služby Božie po obede a potom už tie hlavné. No a potom, keďže sa pýtaš na tú moju genézu, tak prišlo štúdium na gymnáziu, lebo som študoval najprv na gymnáziu. Čiže paradoxne nie na konzervatóriu najprv, ale nie na prvé bolo gymnáziu. Gymnázium, áno, v Sobranciach. A vtedy som začal hrať takej kapele, že Flegma. A to bola taká dosť vychýrená kapela, lebo sme mali 2 roky vybukovaný kalendár, svadby, plesy, zábavy, vlastnú tvorbu, dokonca aj Košický zlatý poklad sme absolvovali. A tak ja som tedy bol najväčší frajer, akože na gymnáziu, tam dokonca aj tak som maturoval, že keď som išiel maturovať, tak triedny hovoril, bože, už len nech ten muzikant prejde. A keď som prišiel pre tú komisiu a ten predseda komisie, že je, Adrián, však vy ste hrali mojej dcere pred 2 týždne dozadu na svadbe. Áno, čiže ja som bol takýto muzikant. No a potom stále som chodil na tú základnú umeleckú školu už aj na druhý cyklus. A tá moja pani učiteľka Alžbeta Mišlejová, tak ona videla vo mne niečo viac, že nielen ostať že v kapele. A ona s mojou mamou vymysleli také niečo, že oni poslali prihlášku na konzervatórium do Bratislavy. Ja som vôbec o tom nevedel. A potom prišla pozvánka na skúšky. Tak som na tie skúšky išiel s mojou sestrou.
skúšky som úspešne spravil, ale ja som sa nechcel lúčiť s kapelou, kde mi bolo dobre, super. Logicky. Tak keď som povedal, dobre máme, že idem v septembri, že nastúpim, ale kapele som povedal, že chlapci, ja sa o mesiac vrátim. Že držte mi miesto. Tak sa tiež tak usmiali, že dobre, dobre. A prišiel som do Bratislavy, ja som študoval na cirkevnom konzervatóriu, najprv cirkevnú hudbu. Orgán, to je taký náročný obor, lebo tam vlastne sú vlastne tri hlavné predmety, a to je orgán, dirigovanie a spev. A mňa ten život aj v Bratislave a tá hudba a úplne niečo iné, ak som zažil, tak chytilo, že už som v podstate ostal v Bratislave a začal som sa na 100% venovať tomu a potom prišiel, že som si tam založil zbor na konzervatóriu, taký komorný, spievali sme na všelijakých príležitostiach. Išiel som na Vysokú školu muzických umení na zborové dirigovanie najprv, potom som išiel na orchestrálne dirigovanie. Ale to chcem povedať, že bolo to také, že ja som vlastne nič nechcel byť, že dobre, tak idem na konzervatórium, skončím konzervatórium, budem učiteľom na základnej umeleckej škole. Potom som sa posunul ďalej, Vysoká škola muzických umení. Dobre, tak budem zbormajstrom. A potom moja pani profesorka Blanka Juhaňáková povedala, že ty musíš ísť na orchestrálne dirigovanie, že ja ťa už nemám čo učiť, čo sa týka zborového dirigovania. Tak dobre, ale nebol som ten, jak napríklad niektorí moji kolegovia, že mali svoj cieľ a ťahali lajnu, proste idem za, budem dirigentom, alebo budem lekárom, alebo právnikom. Ja som to tak všetko nechcene, až som sa dostal do Slovenského rozhlasu v roku 2004, to som ešte bol študentom na Vysokej škole muzických umení. No a už potom, vlastne keď som sa dostal v tom 2004 do rozhlasu, tak to už bol taký vážny svet, že tam sa to už začalo tak formovať, rozbiehať a tak. Aký to je pocit postaviť sa pre ten orchester ľudí, ktorí sú naozaj na slovo za tými odborníkmi vo svojom hudobnom odbore, nástroj ovládajú bravúrne a teraz ty si ten, ktorý určuje čo, kedy, kde a ako, kedy treba prestať hrať, kedy treba stíšiť, kedy treba naopak pridať. Je to adrenalín, ktorý sa vyrovná, povedzme, čomu? Je to veľký adrenalín, ale vlastne to je to, že na tej vysokej škole my sme sa učili, ako študovať partitúru, ako tá dirigentská technika. Prvý rok u pána profesora Ondreja Lenarda, ktorý je teraz šéf-dirigentom v Slovenskom rozhlase, tak vlastne my sme prvý semester len taktovali. Dvojštvrťový, trojštvrťový, štvoštvrťový a už nám to liezlo. Fakt ako ušami všetkým, aj mojim kolegom, a robili sme to na Mozartovej malej nočnej hudbe, lebo tam vlastne tie časti sú prvá časť. Dvojštvrťový, trojštvrťový, štvoštvrťový, proste tam sú krásne. A pán profesor vedel, čo robí, lebo chcel nám tú techniku tak dirigentskú urobiť, aby keď sa postavíme pred orchester, bol nám stále hovoril, že vy keď sa postavíte pred orchester, tak ten orchestrálny hráč, keď sa z tohto partu pozrie na dirigenta, tak on musí vedieť, že aha, tam je tá tretia doba, že tam je prvá doba, tam je piata doba, čiže dbal veľmi na tú dirigentskú techniku, za čo som ja veľmi vďačný, ale to je iba to, tak ten základ. A bohužiaľ na Vysokej škole muzických umení u nás v Bratislave nemajú študenti možnosť sa postaviť pre živý orchester, možno v 5. ročníku, keď končia. A to je tak, ako by napríklad huslista, ako by si ty študoval 4 roky bez sláčika a v 5. ročníku by ti dali slága. Alebo nehral v orchestri, to je takisto veľmi dôležité. Presne tak, áno. Takže ja som mal to šťastie, že v roku 2004 som sa dostal do Slovenského rozhlasu na miesto zbormajstra, kde sa zbormajstra detského spevackého zboru Slovenského rozhlasu. To tiež je zaujímavá epizóda, lebo ja som prišiel do rozhlasu a na prvú skúšku mi prišlo 17 detí. Tam bol naozaj veľmi dobrý zbor. A boli prekvapené, že vlastne tam nie je dirigent, na ktorého sú zvyknutí. Predo mnou tam bola Janka Rýchla. A Janka Rýchla vlastne v decembri 2003 odišla. A ja som prišiel v januári 2004, lebo tam chceli, aby to pokračovalo, ten zbor, aby nezanikol. No a bolo zaujímavé, že prišlo mi tých pár dievčat, zaspievali mi a ja som sa potešil, že super, je na čom stavať. A samozrejme, že som ich oboznámil so situáciou, čo sa stalo vtedy v rozhlase. A že ich dirigentka vlastne odišla. No a na druhú skúšku nikto.
ostal som tak sám. To je veľká výzva, toto asi pre dirigenta. Ja som sa stal dirigentom, ktorý nemal koho dirigovať. Vtedy bol šéfom Vlado Valovič, tak som prišiel za ním, že pán riaditeľ, čo mám teraz robiť, lebo ja študent ešte na vysokej škole vôbec v Slovenskom rozhlase v profesionálnom prostredí. A Vlado vtedy povedal, že no, tak sa staraj, máš na to rok, aby si postavil opäť zbor. A tak aj bolo. To bol január 2004 a 8. mája 2004 už som robil pergole si ho Stabat Mater s 17 člením alebo 18 člením, úplne nové dievčatá, ktoré prišli do zboru z konkurzu, samozrejme som. A vtedy spiala Adriánka Kučerová, vtedy Adriána Kučerová ešte bola moja spolužiačka na Vysokej škole muzických umení. Tak som ju zavolal, no, že jasné, rada spievam, prídem. Eva Dohnaný, Otto Klein, tak to bol taký náš prvý koncert, no ale potom bol ďalší konkurs a teraz máme v rozhlase akože fakt veľké, krásne, profesionálne teleso. Dokonca v roku 2008 sme už spievali po 4 rokoch od znovu založenia. Čiže ja to vnímam ako také moje dieťa v rozhlase. Ktoré si vypiplal naozaj od plienok v úvodzovkách. A nebolo jednoduché nadviazať na to, čo tam tých 50 rokov bolo, lebo keď sa tí zbormajstri, tí starší, dozvedeli, že nejaký študent ide nadviazať na tradíciu, tak sa tak ako všetci pousmiali, ale možno, že ja som bol vtedy trošku taký hlúpučký a naivný. Ja som nič o ničom nepremýšľal, len som išiel, že poctivo za tým, že postaviť zbor, robiť s nimi. A tiež som sa učil, lebo ja som nemal skúsenosti s detským zborom. Ja som dirigoval ako dospelé zbory a tak. A toto bola v čom je také špecifikum toho detského zboru, povedzme, pri dirigovaní? Je to v tom prístupe, alebo je to aj v obtiažnosti, alebo viacej potrebuješ ukazovať väčšie gesta, gestikulácia? V čom je? Tam vlastne vtedy, keď som začínal, samozrejme, tak to bola pre mňa taká dobrá škola, lebo to som možno zo začiatku nebol ešte dirigent ako pre nich, ale učiteľ. Zoznámiť sa s nimi, porozprávať, vybrať vhodné skladby, ešte nie diela, ale skladbičky, aby sme začali trošku pracovať na nejakom tóne, na intonácii, lebo predsa v Slovenskom rozhlase sa očakáva akože fakt bezchybná intonácia a všetko, však to musí byť profesionálne. Čiže zo začiatku sme sa tak držali za ruky všetci a pomaličky sme niečo začali tvoriť. Najprv sme robili skladby jednohlasné, aby sme fakt urobili tú farbu zboru. A postupne, no ale teraz v podstate ja nevidím rozdiel, keď robím s orchestrom alebo so zborom. To sú už takí profesionáli, že aj rýchlo sa študuje, ale to úskalie, alebo tá druhá stránka tých detských a dievčenských zborov je tá, že tam má generačná obmena pravdepodobne. Presne tak. Vychováte a potom tí výborní speváci, ale napríklad aj teraz stojím pred tým, že nie, tie výborné speváčky poodchádzali na vysoké školy. Ale keby ostali v Bratislave, tak oni ďalej pokračujú, lebo v dievčenskom zbore máme do 23 rokov. Ale Brno, Viedeň, zahraničie, to sa už nedá. Tak fakt, ale musí vás to tešiť zasa na druhej strane, že vychovávaš mladých ľudí, ktorí sa potom rozletia do celého sveta. To je pravda a potom prídu opäť. Ale my to máme teraz tak dobre, že máme detský a dievčenský, čiže z toho detského zboru potom prechádzajú do toho dievčenského. Takže práca je to zaujímavá a ja stále hovorím aj dievčatám, keď prídem niekde, keď robím buď v Čechách, alebo niekde v zahraničí, alebo tu na Slovensku, a vrátim sa ku ním po nejakej týždňovej alebo dvojtýždňovej prestávke, keď nie sme spolu, od nejakých náročných projektov, tak oni ma tak dobíjajú. Oni sú takí čistí. My si veľmi prajeme, my sa veľmi dobre poznáme, máme takú, už si dovolím tvrdiť, aj takú rodinnú atmosféru na skúškach, ale samozrejme pracovať sa musí, to oni vedia, oni ma veľmi dobre poznajú, že už keď sa blíži nejaká premiéra alebo čo, tak že dirigent bude trošku nervózny. Ale to je super, že sme tak prečítaní, že sa naozaj poznáme. Takže je to zaujímavá práca byť dirigentom, ale veľmi obťažná, lebo pracujete s ľuďmi. A aj keď sa postavíte pred ten orchester, tak jak pán profesor Lenard hovorí, že orchester je najdokonalejší rentgen, že ten dirigenta hneď prečíta, že či je pripravený alebo nie. A je to pravda, čiže veľmi dôležitá je tá, keď si sa pýtal, tá príprava, to štúdium tých partitúr, ako dobre poznáš to potom to dielo. Samozrejme, že
ja si nedovolím tvrdiť, že keď prídem pred orchester, že úplne všetko ovládam, alebo čo, lebo stále sa ešte na tej skúške niečo ukáže, kde si, som si to mohol všimnúť napríklad doma pri tom klavíri a tak. Čiže je to taký proces. Ale je dobre vychádzať s orchestrom, lebo niektorí moji kolegovia akože, nie že dávajú pociťovať, ale proste ja som dirigent a ja to tak nevnímam, lebo dirigent a orchester, proste to je jedno telo. Dirigent bez orchestra. Áno, aj keď pre mňa bol vždy dirigent tým hromozvodom, cez ktorý sa vlastne zniesie všetko dobré, ale aj zlé. To znamená, ak sa orchester rozsype, tak nebudem viniť hráča v prvom alebo druhom parte huslovej sekcie, ale jednoducho pozriem sa na toho dirigenta a on si to zlízne. Presne. Teda. Ja som minule som svojej manželke ukázal také video. Som skúšal na jeden koncert a kolega to natáčal iba tak pre seba. A natáčal ma akože... No, on bol vzadu a spredu, ako keď som dirigoval. A bol tam taký prechod z jedného tempa do druhého, ale mal som solistu, čiže som nevedel, ako to spraví. Tak trošku som ho počkal a som povedal manželke, že a teraz sa pozri, keď niekto povie, že a čo ten dirigent tam s tými rukami, že máva, však oni ho aj tak na ňo nepozerajú. Presne, jak som ho počkal, presne počkal aj orchester, že boli úplne závislí od mojej ruky. A bolo to zlé, lebo ako ja som mal ísť ďalej v tempe, ešte som nevedel, že ako ten prechod spraví ten solista, čiže prvýkrát. Už potom samozrejme vedeli sme, že ako to ide. A to chcem povedať, že ten orchester naozaj reaguje na to gesto. Ja, keď som sa pripravoval na dnešný podcast, netvrdím, že to bola nejaká detailná príprava, ale našiel som tam celkom zaujímavú vetičku a tá znie, že Adrián Kokoš bol svojho času zbormajstrom chrámového zboru Kyrill Metodeon v Bratislave. Grécko-katolíckého katedrálneho teda zboru, ku ktorému ja mám blízky vzťah, pretože párkrát som ich zažil, ich vystúpenia počas grécko-katolíckych liturgií a pre mňa naozaj silný zážitok. Ako sa Calvin dostal ku grécko-katolíkom? No? To si mi teraz tak ako fakt pohľadil dušičku, lebo Kyrill Metodeon, to bolo, ale to bolo už tam, to tuším, bolo rok, ja som tam od 2000 roku, som tam bol do roku 2012. A ja som ešte bol študent konzervatória, končil som konzervatórium, tuším, áno, a hľadali tam dirigenta a ja teraz fakt neviem, ako sa dostali ku mne, to by som vymýšľal, bol tam tedy Stjopa Ladižinský, starý pán Ladižinský, Iva Ladižinského. Silná osobnosť, ktorý má takisto korene z východného Slovenska. Samozrejme. Rodákom je z Matisovej presne, pri Starej Ľubovni. Presne, no. Presne. Tiež naozaj veľká osobnosť. A ja som tam prišiel, a že to skúsime. A oni vôbec neriešili, že či som Calvin, alebo evanjelik, alebo čo. Proste začali sme robiť. Tak ale ženu máš Rusinku. Čiže ženu mám Rusinku. Mal si silné krytie. Áno, mal som silné krytie. Ženu mám zo Svidníka, presne Tatianu. A mňa vtedy tá liturgia, čo som sa musel naučiť, lebo ja som už potom neskôr fakt dirigoval liturgie, ja si pamätám, moja prvá liturgia, to sme boli v Bratislave u Kapucínov, tam sme boli pozvaní urobiť grécko-katolickú liturgiu. Tento zbor spieva výlučne iba v staroslovenčine. Ja som sa triasol, ja som fakt ako nevedel, to bolo asi najťažšie, čo bolo, lebo odpovedať, zbor odpovedá kňazovi a tak ďalej. Treba povedať, že to nie je jednoduchá liturgia, je veľmi spevná, ale veľmi citlivá pre tieto nuancy. A v podstate toto bol môj prvý zbor, keď som prišiel do Bratislavy. A nehovorím, že som sa učil, ale som sa veľa naučil s nimi, akože čo sa týka toho, aj komunikovať s ľuďmi, lebo dirigent, keď nemá orchester alebo zbor, to nie je ako ty si zoberieš husličky a doma si pocvičíš. Ja si doma nevyťahnem z kufrika orchestra a poďme na to. Takže toto je veľmi dôležité, ten kontakt, a my sme sa tak potom zblížili, už to bola ako rodina. A doteraz sme v kontakte, však 12 rokov sa zapíše do života a množstvo liturgií
čo som robil, aj koncertov, krásne vianočné koncerty, aj festival byzantského obradu v Prešove, tam sme veľakrát absolvovali. A dokonca som pozýval svojich spolužiakov, tedy už keď som bol na Vysokej škole muziky umení, Evička Horňáková, Tomáš Juhás, Jožo Benci, všetci teraz veľké operné hviezdy, tak práve s týmto zborom spievali. S týmto zborom spieval napríklad aj Sergej Kopčák, to zase Štefan Ladižinský ho pozval. A no úžasne, a keď si hovoril, že či nebol ten problém, že Calvin a gréckokatolíci, tak ja napríklad s tým vôbec problém nemám. Som veľmi ekumenicky založený človek, aj som chodil na rôzne také ekumenické stretnutia a sme sa aj gréckokatolícky biskupy, rímskokatolícky, tam sme sa stretávali, rozprávali. To len, ja neviem, kto to tak rozdeľuje. Samozrejme, to bolo v rámci uvoľnenia. Hudba je niečím, čo nepozná nejaké vymedzenia, hranice, rozdiely, hudba spája. A myslím si, že nejak tak podobne je to aj v tom našom reálnom živote. Takže ja si to osobne veľmi, veľmi vážim, že si obohatením aj pre komunitu gréckokatolícku, pretože no, priniesol si obrovský vklad. Ale všetko je na niečo dobré, lebo napríklad teraz, keď dostám nejakú pravoslavnú alebo skladbu v cirkevnoslovanskom jazyku alebo staroslovenčine, tak už to nie je pre mňa niečo nové, lebo napríklad moji kolegovia, minule som počul takú interpretáciu staroslovenského Otčenáša, nebudem menovať, ktorý súbor to robil, a zjavne bolo vidno, že ten dirigent to ako on to naštudoval, oni to previedli, ale ten text bol trošku v úzadí, čo vlastne ten text je nosný. Je veľmi dôležitý, áno. Aj v tom frázovaní, a to frázovanie tam nebolo, napríklad toto som sa ja naučil v gréckokatolíckom zbore. A ešte keď som chcel podotknúť jednu vec, vtedy tam bol otec Rusnak, teraz je už terajší arcibiskup, presne, eparcha prešovský. A to je tak skvelý človek, lebo vtedy ešte arcibiskup nebol, a keď som dirigoval liturgie, tak klamal by som, že bolo všetko ideálne, lebo samozrejme, že sa tam našli ľudia, ktorí hovorili, že prečo diriguje Calvin napríklad odpustovú slávnosť, alebo prečo diriguje Calvin priamy prenos do televízie a tak. A ten otec Rusnak to vedel úplne krásne upratať, že nikto na to nemohol povedať nič. My sme sa mali veľmi radi. A potom, keď sa stal arcibiskupom, keď mal tú veľkú slávnosť, neviem, ako sa to povie. Arcibiskupská vysviacka. Áno, tak sme tam spievali, a keď sme boli na obede, a my sme si už predtým potýkali, ja som sedel a že až teraz ti mám akože začať vykať, čo si sa zbláznil. Máme veľmi dobré vzťahy doteraz, čiže veľmi... A to je úžasné zasa. Mám krásne spomienky na toto. Toto je presne obdobie. Posolstvom hudby a života s ním spätého. Už nebohý Meky Žbírka a tvoja spolupráca s ním. Videl som zo pár koncertov, síce len útržkovito, ale pre mňa veľmi silné posolstvo, ktoré vyžarovalo z tohto spojenia. Symfónia versus pop, rock pop, alebo ako to nazvať? No, s Mirom to... A vidíš, a s Mirom sme boli tiež 12 rokov. V podstate do jeho, ja hovorím, predčasnej smrti. A to bolo takisto také, že náhoda? Ja neviem, či môže existovať taká náhoda, že tá pani z agentúry, ktorá nás dala dokopy, tak prišla do rozhlasu a sa vlastne pýtala, že či je tu nejaký dirigent, alebo že, no však tam boli sme ja, Mario Košík, kolega, že ktorý by chcel urobiť jeden takýto koncert s Mekým Žbírkom. A Mario vtedy, tuším, povedal, že on mal nejaké povinnosti iné, ale však je tu Adrián. Tak som sa stretol s nimi. On však dobre, dostal som partitúry, videl som, že to je akože super urobené, lebo mal som aj takú ponuku, tiež nebudem menovať kapelu, že chceli dirigenta, poslali mi notičky a tam bolo Slačikové kvarteto. Ja hovorím, a čo tu budem ja robiť? No, že dirigovať kapelu a to kvarteto. Ale tak každý má nejaké svoje predstavy, ale to sa nedá. Alebo dalo by sa, ale to by bolo smiešné. No. U Mira to bolo úplne krásne pripravené. My sme sa stretli ešte vtedy v PKO. A prvá skúška prebehla a všetci boli takí z tej agentúry takí dosť, takí boli zvláštni, nervózni, pobehovali tam všetko. A ja som sa až po čase dozvedel,
že oni strašne čakali na to, že ako si my sadneme. Lebo Miro profík vo svojom obore, ja takisto. A my sme tak zafungovali, že my sme sa už potom nevedeli od seba. Už sme tvorili, bol jeden koncert, bol vlastne jedno slovenské turné, české turné, potom symfonik album sme vydali, potom Mirová 60-ka Košice, Bratislava, Praha, obrovské vypredané haly a stále veľa súkromných akcií, čo sme s Mirou absolvovali, ale to je všetko dobre, ale ja si veľmi vážim, že my sme sa dvaja veľmi zblížili a sme boli naozaj dobrí kamaráti aj s Katkou Knechtovou. S Katkou Knechtovou, ale aj s Katkou manželkou Mira. Ja, pardon, tak ja už som trošku ďalej, pretože aj, aj Katku Knechtovú bude mať vo svojej vete spomenutú už čoskoro. Tak to bolo úžasné, my sme dokázali s Mirom pretelefonovať fakt, že hodiny, až keď manželka Katka zozadu stále, že Meky, nech toho Adriána už. Ale Miro sa zaujímal o... Tak, ako ja som sa zaujímal o Beatles, čo som sa strašne veľa vecí podozvedal, že ako Beatles kapela, ako tvorili takisto, čo sa týka vážnej hudby, alebo, ako alebo čerpali z vážnej hudby. Tak Miro sa zaujímal napríklad o Beethovena, o Bacha, mal veľmi dobre napočúvaného Schuberta napríklad, tu dokonca aj... Tak od Schuberta mám zastaveníčko, no. To si vždy na to spomeniem. Da, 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 da. Dokonca aj Mira inšpirovala nejaká pieseň od Schuberta, čo použil, takže s Mirom to bolo naozaj veľmi, veľmi pekné obdobie a... Škoda, že už nie je medzi nami. Škoda, škoda, lebo mali sme ešte krásne projekty vymyslené, dokonca... V tom nešťastnom novembri 2021 sme sa krátko pred jeho smrťou sme sa ešte rozprávali a Miro mi povedal, že nechajme to už na budúci rok, že on to už teraz nedá. Dobre, a nikto by nepovedal, že takto odišiel. Tak, ale tak budeme spomínať len dobrom a ostalo tu pomiruje veľké dielo. Jeho dielo zostáva medzi nami. Ja som už spomenul meno Katka Knechtová, spomeniem ale aj meno Filip Túma, Adriana Kučerová, Miro Dvorský a mnohí, mnohí ďalší. Narážam tým na náš spoločný projekt, ktorý sme mali možnosť si spolu strihnúť, zahrať, kreovať. Folklor vo fraku. Ako hodnotíš ty tento počin, keď ste ľudové piesne obliekli do inej podoby symfonickej, Aďo Harván k tomu spravil aranže. Ako na teba pôsobilo celé toto vystúpenie? Tak je pravda, že ja som dostal od Aďa Harvana asi 3 roky dozadu alebo 4 také DVDčko, že niečo podobné sa robilo s Košickou filharmóniou a tuším, tam bol súbor Zemplín. Mne sa to strašne páčilo, veľmi sa mi to páčilo. A tak som si povedal, že skúsim osloviť niekoho, že či do toho pôjdeme, čo sa týka agentúry. Na to sa podarilo. Však môžem spomenúť Štefana Bernáta. Jasne, samozrejme. Štefana Bernáta, ktorého to fakt akože nadchlo. Lebo je to niečo nové. Ja viem, že niektorí takí... Ortodoxní folkloristi. Ortodoxní folkloristi. Ale poviem aj tú druhú stranu, že sa trošku čudovali, že čo sa to ide diať. Aj boli aj niektoré reakcie také, že a čo ste to spravili a tak. Ale v podstate ja som tam pozval mojich napríklad aj kamarátov, kolegov, spolužiakov, ako je Adriánka Kučerová, Filip Túma, Ondrej, síce nie môj spolužiak, ale výborný kamarát, Miro Dvorský. A v podstate dal som na výber, že nech si vyberú také svoje obľúbené ľudové piesne, ktoré spievajú a dáme ich prerobiť pre tú ľudovú hudbu a symfonický orchester. No ja som veľmi rád, že vtedy sme boli spolu my, ako Kandračovci a orchester a som bol úplne nadšený, lebo tiež mi niektorí povedali, že a ty si tam vieš predstaviť Kandračovcov, ako, lebo však vašu kapelu poznajú ako že solo kapelu. A ja hovorím, viem. Ale je pravda, že mal som trošku takú malú dušičku, že ako to zvládnu Kandračovci s orchestrom. A my sme potom mali tú skúšku v Prešove u vás. A dobre, že si na nej bol. Lebo si nás usmernil. No usmernil. Tam veľa ani netrebalo usmerňovať, lebo vy ste boli tak naučení, akože do bodky. Fakt do bodky. Čiže keď som prišiel do Bratislavy, lebo ja stále robím, keď robím takéto crossover projekty, že spájam buď kapelu, buď jazzová,
ľudová alebo popová s orchestrom, tak stále sa stretnem najprv s tou kapelou, aby sme si povedali, lebo už keď prídeme na to s orchestrom, tak tam už v podstate jak Lego, musí to zapadnúť a ísť. A toto bolo super, lebo keď ste prišli do Bratislavy, tak v podstate tá skúška išla ako krásne, tam nič sa nedialo. A zase s orchestrom nie je sranda hrať, lebo už som zažil aj také veci, ktoré nešli. Takže toto nám klaplo a tento projekt bol úspešný, lebo keď sa vrátim aj k tým aranžmánom, ja som každú jednu tú skladbu potom komunikoval o tej skladbe s Adrianom Harvanom, ktorý to aranžoval, lebo ja som povedal svoju predstavu, kde chcem intro, kde chcem nejaké improvizácie, kde chcem záver a napríklad z reakcie ľudí, čo ma veľmi teší, tak už teraz môžem povedať, že to bolo úspešné, lebo napríklad po koncerte za mnou chodil, že tá hudba alebo ten projekt je plný hudobných prekvapení. Lebo napríklad začne nejaká ľudová pieseň a ľudia tak v tom hľadisku čakajú, že čo to príde, čo to bude. Lebo niektoré sú také, že ten motív sa tam neobjaví. Adrian tam dal napríklad zo 7 statočných. Tam, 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 tam. Áno, tam, áno. Tam, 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 tam. Presne, presne. Takže ja si pamätám aj na úvod Dzivočky. Katka Knechtová. Takže koncert plný prekvapení, takže zafungovalo to. No a mal som tam na tom projekte fakt akože unikátnych spevákov. Ty si robil aj duet s Katkou Knechtovou. Dokonca sme si tam teda mali možnosť zaspievať aj piesne rusínske. Oj, zahraj mi muzičenko. A ľudia sa bavili a to je to, že však snímala to aj Slovenská televízia, RTVS. Televízia, áno. A je z toho záznam, z čoho sa veľmi teším, lebo raz to budem ukazovať, verím, že dožijem pokojnej starovy svojim vnúčatám. Presne tak. A chcem, keď to išlo v premiére, minulý rok, ako to bolo na 1. septembra na Deň ústavy, tak mal to obrovský záber a úspech, ten televízny záznam. Písali mi ľudia zo zahraničia, napríklad Rišo Šveda, čo je geniálny operný spevák, takisto náš východňar zo Sviníka, že od začiatku do konca s manželkou prespievali celý koncert, že to bolo úžasné. Aj mnohí, čo sa venujú vážnej hudbe, a dokonca aj tí bigotní ľudovkári, tak tiež akože uznali, že no tak toto ste dobre vymysleli. Lebo bolo to také trošku iné, ale stále tá ľudová pieseň tam bola. Hlavne z toho išla obrovská ľudskosť. Tak. Na jednej strane profesionalita, ktorá sa ale netvárila na niečo výnimočné alebo niečo povýšenecké. Skôr také príjemné pocity sme mali z tohto projektu. A dobre sa mi robilo naozaj, lebo bol taký pokoj. Bol tam pokoj, nebol tam žiadny rušivý element, že niečo nešlo alebo že by niečo nefungovalo. Tak aj samotná atmosféra Bratislavského hradu, áno, bolo to krásne nasvietené, áno. Je to symbol Slovenska a myslím si, že pre každého jedno z nás to bola obrovská česť, že áno. Si nás tam pozval. A ja verím, že možno niečo aj podobné vymyslíme do budúca. Budem sa tešiť. Ty si zo sebou dnes zobral aj dirigentskú paličku, ja som ťa o to poprosil. Čím je výnimočná tá dirigentská palička? Teraz technické nejaké parametre. A ju mám vybrať? A ju vyber. Má to, povedzme, aj nejakú svoju predpísanú gramáž, alebo to je... Tak inak, toto je moja obľúbená palička. Ja som mal asi dve pred touto. A toto je obľúbená aj z toho dôvodu, že tuto mám korok na konci. A ten korok vlastne sa aj ten pod, čiže v podstate dobre sa drží. Inak dirigentská palička je nič iné, len predĺženie ruky. Mm-hmm. Ja len pre tých, vlastne ktorí nás nevidia, ale počúvajú, keďže tento podcast je aj audio, teda aj vizuálny, je bielej farby. Nemala byť čierna tá palička? Či to nie je pravidlo? Nie je to pravidlo. Ešte existuje tmavšia palička, ako možno také slabohnedá, bledohnedá. Dobre hovorím? Neviem. Tak, viem. Ja, pre mňa palička ako palička, no. No, tu tá moja chuderka sa mi trošku... Lebo požičal som ju kolegovi. Prišiel do práce a volal mi. A nemal dobrý deň.
Nemal dobrý deň, lebo si ju zlomil. Lebo skúšal a už boli mikrofóny natiahnuté, on si nevšiml, jak dal gesto dozadu, tak zlomil. A hovorí, že si v robote, že áno, že prosím ťa, máš paličku tu, že požičaj mi paličku na skúšku, že dobre. Požičal a po skúške prišiel za mnou, že počúvaj, aj tu som zlomil. Ale nie veľa, takto na, toto bolo trošku ešte taká dlhšia špica a to, toto sa odlomilo, to mi nevadí. Takto, palička má byť ľahučka, vôbec by ste ju nemali vnímať, že v niečo v ruke je. Ale si myslím, že to každý dirigent zo začiatku si musí zvyknúť a nájde si to také svoje, čo mu vyhovuje, lebo niektorí dirigenti majú drevený tú rukoveď, alebo kde sa to chytá a také široké. Vlastne každému ako čo vyhovuje. Palička by mala byť zo slonoviny, ako slonia kosť, lebo to je také ľahučké. A túto paličku mi priniesol kolega, dirigent Mario Košik z Japonska, aj s takýmto pekným obalom, lebo tuto u nás predávajú paličky vo Viedni a dosť sú akože finančne... Ale koľko stojí taká palička? Som sa nikdy nad tým nezamýšľal. Táto neviem, lebo to som ako dostal ako darček. Áno. Ale paličky sú tak tuto u nás vo Viedni nejakých 250-300 aj s takými peknými obalmi. Tak hlavne potom majú už aj zberateľskú hodnotu pravdepodobne, keď je to palička nejakého významného dirigenta, tak to sa potom už dráži za... No tak to hej. Ťažké peníze, jak říkajú Česi. No to vidíš, to by som sa aj mohol informovať, že či existuje niečo také. Aťko, všetko má svoj začiatok aj koniec. No vážne. Aj ten náš podcast sa blíži ku koncu, ale mne nedá, keďže tu mám hrdého východniara. Sa to ešte spýtať na východ, čo pre teba znamená. Znamená tá emócia vracať sa niekam, kde máš rodinu. Ja som s východom spätý aj vďaka piesňam, ktoré sú pre mňa charakteristické. Tie naše východniarske sú niečím, čo vždy vo mne vyvolá pocit hrdosti. Tak. Máš ty nejakú takú obľúbenú východniarsku pesničku? Jaj, Ondrej, je ich veľa tých východniarských pesniček, lebo už keď som spomínal, som hral v tej kapele, tak tam sme točili ľudové kola, moderné, klasická svadba, sme sa striedali. No ktorú dáš, tak ja budem len rád, lebo však ty... Ty si dirigent, ty musíš vybrať. No, daj nejakú, nahoď mi to, nahoď mi nejakú východňarskú. Lebo fakt akože, vidíš, teraz mi povieš, že spomen si na nejakú, no však majú ich veľa, napríklad, jak si dá, ja taká dzivočka, ja taká čárna, je ich množstvo, rusických je veľmi veľa. Horila sosna, palala. Horila sosna, palala. Pid ňou divčina stojala. Pid ňou divčina stojala. Horila sosna, palala. Pid ňou divčina stojala. Pid ňou divčina stojala. A ešte jedna naša východniarska. Včera mi švicelo slunečko, dneska mi nešvici. Včera me ľubelo dzivčatko, dneska me neľubí. Bula to švárna Hanička, co mala čárne očička, s ktorou som chodieval na špacír večer do Hajička. Bula to švárna Hanička, co mala čárne očička, s ktorou som chodieval na špacír večer do Hajíčka. No, a hneď sme takto doma. Takto v Bratislave Kolosobránec si zaspívať. Áno, presne. Aťko, ďakujem za teba, za tvoju službu, za tvoju robotu, za tvoj vklad, za tvoj prínos. Ďakujem za ľudí, pre ktorých si obrovskou inšpiráciou. Si výnimočným človekom, aj preto som rád, že si prijal naše pozvanie do môjho podcastu. A ja sa teším na spoločné projekty, ktoré spolu ešte vymyslíme. Ja sa takisto teším a veľmi pekne ďakujem za pozvanie, za príjemný rozhovor, lebo však Ondrej vie, že my dvaja stále môžeme. Sebe rozumíme, takže a ja ti prajem veľa ešte úspechov a hlavne ostaňme zdraví, optimistický, usmiatý, lebo nie sme v nejakom takom teraz svete, ktorý by prial aj umeniu, ale ja verím, že
my to prebijeme. Našim dnešným hosťom podcastu OK Podcast bol Adrián Kokoš, fantastický zbormajster a dirigent. A ja sa v tejto chvíli teším na tie ďalšie podcasty a na to, že nám svoju priazeň zachováte aj naďalej. Majte sa pekne.